Bratia Šani a Adam. Mano! A ich polovičky Eva a Carmen. A Eva, máte veľkú hryť. Tí dvaja sa narodili v rovnaký deň. Brat môj. Ale žijú každý po svojom. Náš dom zhorel. My nemáme kde bývať. Podarí sa im vydržať spolu v jednej domácnosti? Teraz by sme mohli. Nájdi 5 rozdielov a sleduj nový bláznivý seriál zo slovenského vidieka. Ja sa tak teším. Dvojičky. Už čoskoro. Na Jojke. No, teraz by to už chcelo iba nejakú pointu.